No, takto nejako. V oblakoch. Leteckou show by mal končiť druhý ročník Dňa otvorených kamiónov 28. augusta 2016 na letisku v Senici. Ale poďme pekne po poriadku. Spoločnosť Nadres. Chlapi, ktorí celý rok križujú Európu v kamiónoch, chcú byť jeden deň spolu. Spolu s vami. A budú tam aj Kulia, skupina Desmod, Miro Jaroš, módna show Gabriely Giotto, kulinársky expert Marcel Ihnačák, fitnesska Zorka Coborová a niekoľkonásobný majster sveta v karate Roman Volák. Bude tam detská zóna, dámska zóna. Chlapí, pánska zóna bude prakticky všade, pretože budeme súťažiť, budeme sa baviť a budeme dodržiavať pitný režim. Tak si to poďme zopakovať. 28. august 2016, to je nedeľa. Letisko Senica, druhý ročník Dňa otvorených kamiónov. Veľmi sa na vás teším. Vstup samozrejme zdarma. Opravujem, nie zdarma. Za úsmev. Tak sa teším, že sa budeme na seba usmievať 28. v nedeľu. Ahojte.